ten trh je silne manipulovaný a veľmi malý, tak ako si povedal. Má to svoje výhody aj nevýhody. Znamená to napríklad to, že môžeme dosahovať výnosy, pokiaľ sa dokážeme pozerať na tie on-chain aj off-chain dáta, sociálne siete a tak ďalej, tak sa dajú dosahovať výnosy, ktoré pri bežných aktívach sú úplne nereálne. Bavíme sa teraz ročne o stovkách až tisíckach percent, keď sa bavíme o altcoinoch. Čo sa týka halvingu, halving vždy bol udalosťou, ktorú verejnosť a hlavne teda retail vnímal ako príležitosť alebo absolútne ju spojoval s prudkým nárastom ceny. V poslednom čase koľko významných altcoinov, ktoré v minulosti takisto prešli halvingom, tak toto nepotvrdilo. Tohto roku sa jednal napríklad o Litecoin, kde tá price action úplne chýbala. A je možné, že halving už nebude tak významnou udalosťou, ako bol v minulosti. Je to môj osobný predpoklad. A co by mohlo být tou událostí, která by Bitcoin mohla posouvat nahoru? A nebo naopak udělat s Bitcoinem nějakou neplechu a přivést, nechci říct medvědí trh, ale každopádně minimálně nějakou větší korekci po tak velkém růstu? V podstate jednoznačne sa očakávajú teraz spotové ETF-ka, to je ako jednoznačná vec. Len upozorním, že ETF-ka v minulosti v 2017 pri poslednom ATH-čku spôsobili opak toho, čo sa očakávalo. To znamená decembrové schválenie CME Futures ETF-iek spôsobilo silný januárový prepad. Dá sa tam očakávať viacero takých protichodných možností. Tie pozitívne sú ako jasné a mediálne veľmi prepierané. Možno sa vyjadrím skôr k tým potenciálne negatívnym, to znamená, prečo by po ETF-kách Bitcoin napríklad mohol ísť dole výrazne. A dôvod je ten, že každý očakáva natečenie určitého objemu peňazí do ETF-iek, čo je pomerne logické. Na druhej strane treba si uvedomiť, že zároveň so spotovými ETF-kami vznikne trh derivátov, kde pokiaľ sa pozrieme napríklad, ako to vyzerá so zlatom fyzickým a papierovým, tak ten pomer tých peňazí, ktoré natečú do derivátov a ktoré natečú reálne do daného produktu je, čo ja viem, pri zlate 1000 k 50. Takže pokiaľ sa to niečo podobné stane pri Bitcoine, tak ten objem nemusí byť dostatočný na to, aby sme sa dostali niekde na hodnoty, ktoré sú spomínané, dajme tomu 6, dokonca 7 ciferné hodnoty ako v rámci Bitcoinu. Za vec, ktorá je často ako opomínaná v médiách, tak považujem technologické problémy Bitcoinu, ktoré v poslednom čase, teda konkrétne v roku 2023, a možno sa to málo vie, málo spomína, hlavne medzi investormi, je nástup ordinál za BRC20, ktoré de facto znefunkčnili reálne platby na L1 layery Bitcoinu, kde mempool, keď v 2017 sme dokončovali niektoré projekty a mempool bol zaplnený na úrovni 200,000 nepotvrdených transakcií, tak sme to považovali za katastrofu. Tak poprosím asi možná o nějaké vysvětlení. Je to technický pojem, co jsi tady zmínil. Takže jedná sa v podstate o transakcie, pokiaľ chcete niekde reálne poslať Bitcoin po L1, čiže po vlastnom blockchaine, tak tú transakciu najprv zapíšete do mempoolu určitým spôsobom a následne ju ťažiari ako keby vyťažia a potvrdia. To znamená, až v momente, keď je potvrdená a zapísaná do bloku, do minulého bloku, až vtedy je tá transakcia ako prevedená. To znamená, keď ti chcem poslať jeden Bitcoin, tak to musí byť najprv zapísané logicky na blockchaine. Nepotvrdené transakcie sú zapísané v tzv. Mempooli, kde čakajú na vyťaženie, kým ich ťažiari vyťažia. V minulosti ten mempool pravidelným spôsobom bol vyprázdňovaný, to znamená, väčšinou bol ten mempool prázdny a tým pádom tie transakcie prebiehali. Dneska buď zaplatíš veľmi veľké fíčko za poslanie toho Bitcoinu, alebo potom tá transakcia čaká v tom mempoole na to, kým si ju ten ťažiar za to fíčko vyberie a potvrdí ju. Tým pádom môže sa stať, že v
pri fíčkach, ktoré boli v minulosti bežné, ako dajme tomu v jednotkách dolárov, tá transakcia tam bude visieť 2 mesiace, 3 mesiace aj dlhšie. A v 2023 sme videli naplnenie mempoolu na úrovni 600 000 nepotvrdených transakcií, čo de facto znefunkčňuje celý ten blockchain Bitcoinu. Je to zjednodušene povedané netechnicky objavením sa NFT-čiek na Bitcoine, takže decka sa hrajú a nedá sa robiť reálny biznis. A zároveň došlo k bezpečnostným problémom na L2 Bitcoinu, Lightning Network, čo takisto ako nefunkčňuje tie transakcie. Takže mohli by sme sa teoreticky dostať do bodu, kedy celý Bitcoin ako projekt nebude veľmi funkčný na reálne použitie, čo ako vnímam ako významné riziko.